Každý človek túži po pokojnom a zdravom domove. V dnešnej dobe, keď stále rastú ceny energií, sa stala priam nevyhnutnosťou aj účinná tepelná izolácia. Teší nás, že vám môžeme ponúknuť jedinečnú, chytrú izoláciu, vďaka ktorej bude váš domov ešte zdravší, tichší a najmä energeticky úspornejší, a to s použitím materiálov priateľských k životnému prostrediu. Príprava na aplikáciu je jednoduchá, stačí len zakryť konštrukcie, ktoré majú konečnú povrchovú úpravu. Vlastná aplikácia je veľmi rýchla. Chytrá izolácia je ideálna pre dokonalé zateplenie rodinných a bytových domov, drevených domov, komerčných i priemyselných objektov. Je možné ju použiť na zvislé, vodorovné i šikmé konštrukcie. Po nastriekaní dokonale prilne ku všetkým konštrukciám a materiálom, ale vďaka svojej otvorenej bunkovej štruktúre dýcha, zabraňuje kondenzácii vlhkosti a tým aj vzniku zdraviu škodlivých a nebezpečných plesní. Prečo chytrú izoláciu nazývame chytrou? Lebo vždy sama a dokonale vyplní všetky plochy vrátane ťažko prístupných miest a odstraňuje tak chyby, ktoré vznikajú pri práci s izolačnými materiálmi v doskách či rolkách. Chytrá izolácia vytvára úplne kompaktnú obálku domu. V zime tak teplo neuniká von a naopak v lete nepreniká dovnútra. Chytrá izolácia vám ušetrí až 70% nákladov na vykurovanie a chladenie. Chytrá izolácia je priateľská k životnému prostrediu. Dokonale zateplí váš dom, zabraňuje prenikaniu vlhkosti a vzniku plesní, v zime hreje, v lete chladí. Účinne minimalizuje vonkajší aj vnútorný hluk. Chráni vaše zdravie a šetrí vaše peniaze. Chytrá izolácia zvýši hodnotu vášho domova.